Bol malý vzrastom, ale obrovský svojou odvahou a srdcom. Toto je príbeh Ludovíta Felda, košického maliara, ktorého talent zachránil pred smrťou a ktorý aj v najtemnejších chvíľach nestratil svoju ľudskosť. Ludovít Feld sa narodil 19. marca 1904 v Košiciach. Bol jedným z 9 detí židovskej rodiny. Už od detstva sa odlišoval, trpel vzácnou poruchou rastu, hypofizárnym trpazličným vzrastom. Meral len niečo vyše metra, no v jeho rukách sa skrýval dar, ktorý mu raz zachráni život, neuveriteľný výtvarný talent. Študoval na kresliarsko-grafickej škole v Košiciach a neskôr na Akadémii výtvarných umení v Budapešti. Jeho kresby zachytávali život s citom a presnosťou, akú málo kto dokázal napodobniť. Rok 1944 priniesol tragédiu. Nacisti začali deportovať Židov z Košíc do Osvienčimu. Ludovít mal možnosť uniknúť, no rozhodol sa dobrovoľne nastúpiť do transportu, aby zostal so svojou rodinou. V tábore si ho všimol nechválne známy doktor Jozef Mengele. Feldov kresliarsky talent využil na vytváranie portrétov väzňov, vedeckých nákresov, ale aj samého seba. To, čo by pre iných znamenalo istú smrť, pre neho bolo cestou k prežitiu. Ale Ludovít nekreslil len pre Mengeleho. V tábore zachránil život 15 deťom, keď ich počas chaosu ukryl pod podlahu baráku. Po vojne sa vrátil do Košíc. Stratil takmer celú rodinu, no nikdy neprestal tvoriť. Žil skromne, učil deti kresliť a malovať, vystaval svoje práce a inšpiroval tých, ktorí ho poznali. Nepotreboval slávu ani bohatstvo. Jeho odkaz spočíval v tom, že aj v najhorších časoch si zachoval ľudskosť a tvorivého ducha. Ludovít Feld zomrel 18. mája 1991. V Košiciach dnes stojí jeho pamätník a existuje aj kultúrne centrum, ktoré uchováva jeho tvorbu. Ak sa vám príbeh Ludovíta Felda dotkol srdca, podielte sa oň s ostatnými. Nezabúdajme, že história nie je len o veľkých armádach a bitkách, ale aj o malých, veľkých ľuďoch, ktorí dokázali byť statoční. Anton Polakovič, Ulička. Pocit domova som vždy zažíval, už keď som odbočil zo širočíznej slnkom vypriahnutej Podzamskej ulice do našej uličky. Jesenný lajak či nepríjemná zimná metelica sa v uličke zmenila na tížko padajúci snížik, horúčava na príjemný chládok. Keď som čítal o bájne Jordánskej Petre a o jej úzučkom vchode, vždy som si spomenul na našu uličku. Vchod do nej široký, skôr úzky, tak na roztiahnuté ruky. No aby som bol presný, tak na šírku auta. Vysoké múry a fajermúry domu Miša Prchlíka a Fera Goroga vytvárali impozantnú bránu. Stály chladok či láskavé bezvetrie. Navyše cesta prudko klesala, takže dolu to šlo takmer samo. Po pár desiatkov metrov sa ulička otvorila v malinké trojuholníkové námestíčko, ktoré ponúkalo viacero možností. Doprava na sever úzkou uličkou okolo Kainky na Michalskú ulicu. Na západ sa ulička rozdeľovala na horný rad 10 domov. Táto rovinka končila na Vysokánskom opornom múre ako prova obrovského parníka nad lúkou. Na Vianoce, po štedrej večeri, sa odtiaľto ozývala hudba. Býval tu totiž Janko Spál, trúbkar slovakofaremskej dychovky, nazývaný aj Papa. Vždy, keď išiel svižným pochodom z roboty, celou cestou si polhlasom trénoval svoje Papa. Na svätvečer pred domom každého člena dychovky zahrali Tichú noc, Svätú noc. A nielen celej rodine, celej ulici. Vybehli sme do zimy od ozdobených stromčekov a bolo nám tak príjemne, mysteriózne krásne. O 2-3 hodinky už sme si vybalili darčeky od Ježiška. Dobre zabobúšení sme sviatočne kráčali po vrzgajúcom snehu na utiareň, poločnú svätú omšu. Padal sneh, ticho prerušoval iba vzdialený buchot mažiarov. V živom plote pred domom vdovy Juriškovej sa už trblietali prázdne stanioly na zjedenom stromčeku jej 4 väčšine hladných chlapčiskov. Ulička sa pred našim domom číslo 6 rozdeľovala na už spomenutú rovinku a prudko klesajúcu dlaždenú cestu, ktorá viedla cez lúku až k váhu.
Domov to sú v prvom rade ľudia, blízki ľudia. Skávam, pozdravil som teti Lukáčkovú a Nitranku. Servus, zabrané do rozhovoru, si ma takmer ani nevšimli. Uverila som tomu mojmu fazolovú kašu. Bolo starý, nechcel ju. Ja som si ju omastila a jaká bola dobrá. Janko, dneska nebudeme prať. Tomášikovci malujú, zas bude pršať. Zvesť sa niesla spoza zelenej kovovej brány. Janko Kain odložil indulonu, ktorú chcel priložiť do kotliny. Robil skladníka Slovakofarme, tak ich mal dosť aj na kúrenie. Horšie bolo, že mastná sadza z nej spadajúca na sušiace sa prádlo sa nedala vyprať, iba ak vyčistiť u Fejšlovej v čistiarni na lúke. Ha, bolo počuť smiech spoza parkánu dvoru babky Zelenajky, kde v podajme bývali mladí Čečetkovci. Už viem, prečo si nechceš umyť ruku, Matúška ti už včera božkal. S výčitkou a trošku aj hrdosťou v hlase podpichoval svoju manželku Evku, referentku osvety, sklenár Janko Čečetka. Aj on sa zúčastnil Mulat Čágu s umelcami pražského semaforu, ktorí včera opäť vystupovali na amfiši v Pánskej. Čečetka, Manetka, Kunetka, ako sa mu niekedy posmieval Lajoš Rídzi, netušiac, že raz budú švagrovci. Áno, bol som doma, v uličke, na Holubieho ulici. Ako ju popísať? Musím pohľadať nejaké staré fotografie, uvažoval som. Našťastie existujú, aj keď skutočného ducha miesta nevystihujú celkom presne. Aj botanici sa bránia fotografiám rastlín. Majú ich radšej nakreslené. A v tom som si spomenul. Mohol som mať tak 10-11 rokov, keď v našej uličke sa objavil maliar. Nie maliar natierač, bol to náš Jojo. Bol to naozajský maliar, akademický. V momente, keď si rozložil svoj stojan alebo vytiahol skicár, sa stal hlavným predmetom záujmu všetkých detí z ulice. Neobyčajne zručne, skutočne reálne zachytil to, na čo sme sa roky pozerali ako na samozrejmosť, a zrazu to bolo čosi nevšedné, umelecké. Zrekli sme sa okolo neho, sácali, odstrkovali a on to bez slova znášal až do momentu, kým sa neobjavil niekto s masným chlebom. Pisklavým hláskom spúšťal taký krik, že si to podnes pamätá aj moja sestra Marika, hoci mala vtedy iba 5 rokov. Masť, maslo, margarín. Tí chudobnejší si ho posypali kryštálovým chrumkavým cukrom, mohol zničiť jeho nádherné kresby. Bol zvláštny. Mal chorobu, ako hrdina kapitáňovej knihy o cintoríne Samko Dále, čo prdí stále. A aj ten prestal rásť a nemusel sa holiť. Obutý vo vychodených pohorkách, oblečené krátke pumpky, starosvedský sveter, obťahnuté sačko, alebo oboje a obrovská šoltovka, akú sme dovtedy u nikoho nevideli. Takmer všetci sme boli od neho o hlavu vyšší. Nemeral viac ako 1,20 m. Najzvláštnejšia na ňom bola veľká okrúhla hlava a opálená tvár, zbrátená vejárikmi stovky vrások. Nezarastal. Najviac nás priťahovali jeho lesklé oči. Prepašoval pre mamu vtedy tak módny lilavý sveter a mne balíček poduštičkových žuvačiek. Dodnes si pamätám ich farbu a chuť. Lieh spolu s čokoládovou podkovou z vianočného stromčeka poslúžil na výrobu čokolády, likéru, ku kostinám a sveter zostal lila iba v časti. Rukávy po prvom opratí zostali hnedé. To viete, Poliaci. Samozrejme, že porozprával aj zážitky. Tým najväčším bola návšteva Osvienčimu. To, čo videl, nechcel ani popisovať. Strýco Pišta Mačura, predseda Červeného kríža, mal knižku, kde boli tie hrôzy zdokumentované. Keď nebol doma, s bratrancom Kamilom sme niekedy do nich nazreli. Áno, aj malé deti vedeli, čo bol koncentrák. V našich končinách náš maliarko tvoril pomerne dlho. Držalo ho tu len nielen malebné prostredie, čarovné zákutia, ale možno aj skutočnosť, že sme ho prijali úplne normálne. Chvíľu sme ho potrebovali, popozerali, čo má nové,
a potom sme sa venovali svojim hrám. Nedávali sme nejako svoje počudovanie najavo nad jeho výzorom a už vôbec nie, že by sme sa mu vysmievali. Bol zvláštny, no nič mimoriadne. Podobní ľudia s nami žili medzi nami, neodťahovali sme sa od nich a brali sme ich tak ako si normálne. Už som spomenul Milanka. Býval so staručkou babkou vo vedľajšej ulici pri kríži. Hnedé, vždy čisté tepláky, baretka, rádiovka. Neodháňali sme ho, aj keď niekedy, vydávajúc neartikulované zvuky, vyzradil, kde je kto schovaný. Nerozprával, nevedel hrať fotbal, ale pobahoval medzi nami a mal z toho neskrývanú radosť. Celkom dolu v ulici sedával na lavičke pred dreveným parkanom Konko. Každé pekné predpoludne ho tam usadila jeho sestra. Keď sme išli okolo s mojím tatom, vždy sme sa pri ňom pristavili a porozprávali. Nuž, porozprávali sa. Tak ho vždy kamarátsky pekne pozdravil a viedol s ním krátky monológ. Konko sa naň pozrel, z úst mu tiekla slina, ktorá tvorila na zemi malú mláčku. Neviem, či niečo rozumel, ale otec mi hovoril, že nebyť tej strašnej obrny mohol byť jeho spolužiakom, možno fotbalistom. Bol jeho rovesník, kamarát. Na obed Konka jeho starostlivá sestra odvedla dovnútra. Keď ho nakrmila, čistúčko obriadeného ho po obede opäť posadila na lavičku, aby sa mohol tešiť zo života. Na začiatku ulice, v bohatej rodine, zahrnutá láskou žila bábika. Tak jej hovorila jej mamička. My sme ju volali Babalo, podľa zvukov, aké vydávala. Hlučne sa smiala. Čo smiala? Rehotala. A v jednom kuse, keď detičkám v úvodke hrali babkové divadlo, účinkujúcim brala pimprlákov a výborne sa pritom bavila. Strašne rada jedla. Nepomohol ani zámok na chladničke. Keď nešťastne spadla do váhu, voda ju niesla na hladine ako balón. Vyťahli ju už až pod mostami. Doteraz vidím, ako Štefi báči, nesúc ju v náručí celý mokrý, bežal hore uličkou, aby neprechladla, a s ním celá ulica. Nad vysokánskym betónovým múrom v učupenej chalúbke bývali aranáči s 2 deťmi. Tretí, najstarší chlapec Miško, žil celý rok v ústave v Brne. Domov chodil iba na prázdniny. Neklamným znakom, že sa skončil školský rok, bola kolísajúca sa, široko rozkročená postavička Miška. Srdečné zvítanie, pre nás atraktívna čeština a už hráme fotbal. Mišo vždy v obrane, v útoku totiž s protézami oboch nôh nestačil, ale v obrane bol dobrý. Útočníci súpera si museli dávať vždy sakramenský pozor. Mnohí mu amputovali ešte ako bábätku. Aranáčka, počerná žena s uhrančivými očami, tvrdila, že na seba vyhrnul žeravý popol zo sporáka. Súd však skôr uveril lekárskej správe, ktorá popisovala obareniny. Pokus o poistný podvod je vyniesol 2 roky v base. Mišo s nami rád chodil na váh. Prešli sme, ako obyčajne, na bereseckú stranu. Vyzliekli sme sa, Mišo si vyzliekol nohavice aj s protézami a už sme vyvádzali v hrčáku pri ČSAD. Tam sa odvážili len dobrí plavci. Mišo ním bezpochybne bol, ako ryba vo vode. Peter Janíček mu dal stojan zo spojených rúk a potom ho vyhodil vysoko do vzduchu. Mišo hlavičkou, trepotajúc kýptikmi nôh, zmizol v búrlivej, vtedy ešte čírej vode váhu a už aj zdolával ten najťažší prúd hrčáka, plný vodných vírov a vydúvákov. Prečo som sa o tom tak doširoka rozpísal? Títo ľudia žili medzi nami úplne normálne. No teda skoro úplne. Normálne medzi nami žili. Nebolo treba žiadnej riadenej inklúzie. Rodičia, viera, možno zažité morálne princípy nedovolili, aby sme ich nebrali ako bežnú súčasť nášho spoločenstva, ako susedov, priateľov, členov rodiny. Myslím si, že aj preto sa náš maliarko medzi nami cítil dobre. Môžu byť ešte niekde jeho kresby?
Určite, čo to popredal, niečo daroval. Dali by sa niekde nájsť? Vybavila sa mi ešte jedna vec. Líska, mamina krstná mama, v tej dobe spomínala, že na šenku prenajala izbičku tomu malému maliarovi. Taký slušný, dobrý človek, aj Osvienčim prežil, s pohnutím poznamenala. 6 desaťročí zmenilo viackrát obyvateľov i majiteľov starého šenku. Takmer všetci sa medzi tým odobrali na pravdu Božiu. Dom je už úplne prerobený, ani neviem komu patrí. Nájsť niečo, nejaké papiere, kresby, nemožné. Ani som netušil, ako sa ten maliar volal. Kto vlastne bol, odkiaľ prišiel. V duchu som to celé pochoval. Mára jeho Košice, Rakúsové Košice, Košice židovskej komunity a Mengeleho trpazličieho maliara. Čítam 26. júna pod nadpis článku môjho obľúbeného spisovateľa a teológa Michala Havrana. Moment. Mengeleho trpazličieho maliara? Zadávam do vyhľadávača a hajhla. Je to on? Ludovít Feld. K tomu 3 obrázky. Na prvom známa postavička, ktorú som 50 rokov nevidel. Druhý obrázok, starý muž, Feldov otec. A tretia kresba. Je to vôbec možné? Známa väža nášho farského kostola. Pohľad od studne na Michalskej ulici. Stislo mi hrdlo. Až teraz som zistil. Svojrázny predstaviteľ košickej moderny, maliar 20. storočia. Má svoj park, pamätník, výstavy v rôznych galériách, významný krajinkár a portrétista. Ako málo poznáme svet, iba taký kúsok od nás. Vyhľadal som jeho práce. Maloval starý Spiš, Bratislavu, jeho milované Košice, stovky tisíce obrázkov a jeden jediný hlohovec, 1962. Napriek tomu, že som prežil 2 svetové vojny a v poslednej som prežil najhoršie poníženie, verím v človeka, verím v veľkosť ľudstva, v jeho genialitu, že nájde cestu ku harmónii a mieru. To bolo jeho krédo. Hlohovec Ludovít Feld 1962. Toto dielo je vytvorené technikou atramentu a pera na papieri. Táto technika umožňuje autorovi dosiahnuť vysokú presnosť a jemnosť detailov, čo je v kresbe jasne viditeľné. Feld pracuje s čistými kontrastnými líniami, pričom využíva šrafovanie a krížové šrafovanie na vytvorenie tieňov, hĺbky a objemu. Kostol. Dominantný prvok kresby má výrazné kontúry, ktoré ho odlišujú od okolitých budov. Na veži kostola vidíme hustejšie šrafovanie na tienistej strane a riedke línie na presvetlenej časti. Okná a architektonické detaily sú vykreslené jemnými čiarami, strecha je modelovaná pravidelnými šikmými líniami, ktoré naznačujú škrydly. Tento kontrast medzi presnou architektonickou linkou a jemným tieňovaním dodáva budove monumentálny a pevný charakter. Postavy v kresbe sú spracované minimalisticky, ale účinne. Feld používa jednoduché, presné obrysy bez výrazných tvárových detailov. Postavy sú zachytené v prirodzených pózach, ako by boli súčasťou každodenného mestského života. Tieňovanie pod nimi a v okolí pomáha ukotviť ich v priestore a dodáva scéne hĺbku. Odevy postav sú naznačené jemnými líniami, ktoré vytvárajú dojem záhybov látky, no bez zbytočného komplikovania. Architektúra mesta je vykreslená zmyslom pre textúru, fasády majú rôzne povrchové vzory, strechy sú detálne vyšrafované a drobné architektonické prvky ako rímsy či okná sú precízne zobrazené. Feld tým dosahuje realistický, no stále umelecky čistý a kompozične vyvážený pohľad na hlohovec. Celkovo kresba spája presnosť techniky s jemným zachytením atmosféry mesta. Feld dokazuje, že pomocou jednoduchého nástroja pera atramentu možno vytvoriť dielo plné detailov, kontrastu a života.